všechno dobře dopadne a to vám říká Anděl Páně. Myslíte, že tato absolutní slova tedy platí za každou cenu, když si němečtí občané zvolili Adolfa Hitlera? Ty Robert Fico je dost brutální cynik. Robert Fico, Moskva, Vietnam. Důvod, proč slyšíme o Robertu Ficovi a jeho vládě z české strany kritická upozornění, soudy, někdy za hranicí slušnosti i fantazie a možná i... Je to evidentně degradovaný typ i lidsky, mentálně. A jsem zhrozený. Když sledujeme jednotlivé zpravodajské a publicistické relace České televize, může se zdát, že nám někdy zaskřípe objektivita, ale chybička se může vloudit. Banalita. Po celé zemi 100 000 lidí, z toho asi polovina jen v metropoli. Když však dáte dohromady pár zpravodajských příspěvků a veřejných vystoupení vedle sebe na jednu kupu, vynoří se před vámi překvapivý obrázek. Tu první bych hodil na Bratislavu. Bez zaváhání, jen co by věla spásu. Takíto humoristi si myslia, že robia humor, ale v zásade kvôli takýmto ľuďom vznikly svetové vojny. Čeští novináři, herci a politici, když soustavně kritizují Roberta Fica, náhodou nebo nedopatřením nepodporují takzvaný Majdan neboli státní převrat na Slovensku, o kterém před několika dny vydala zprávu Slovenská bezpečnostní informační služba. Mimořádně připomíná Andreje Babiše. Kdo chce vidět, co můžeme zažívat za pár let, je v tuto chvíli stíhán za to, že odposlouchával v kauze Kuciaka novináře. Majdan, díky kterému by se měla dostat k moci slovenská opozice. Je tady dneska i případ vlastně vypálení domu rebelujícího poslance. Víme, že v minulosti to byly únosy, vraždy. To je opravdu velmi, velmi znepokojivé. Co když čeští redaktoři, politici a herci vědomě či nevědomě pomáhají nejen slovenské opozici, ale i české koalici? Aby koalice Spolu, čili ODS, KDU, ČSL a TOP 09 i Starostové, mohli zůstat u moci i po letošních volbách do Poslanecké sněmovny. Co když záměrně vytvářejí negativní mediální obraz o Robertu Ficovi, aby pak před českými volbami na podzim přišli a říkali: podívejte, Andrej Babiš, volební favorit, je úplně stejný jako Robert Fico. Toho přece nemůžete volit. Takového zloducha. Desítky tisíc protestujících ve 30 slovenských městech proti politice vlády se lidi vymezovali v Bratislavě, Košicích, Žilině nebo v Prešově. Dámy a pánové, přeji vám hezký den, jsem Petr Bohuš a Modrý jelen. Prezident Pellegrini, premiér Fico a další členové kabinetu už třetí den na základě informací tajné služby varují před možným státním převratem. V situaci, kdy se valí kritika na hlavu Roberta Fica, musel jsem se vydat do Bratislavy za Tiborem Gašparem, místopředsedou Národní rady Slovenské republiky. Už jsme spolu někdy v listopadu probírali reportáž jedné redaktorky České televize, která na podzim prezentovala, jak se na Slovensku likvidují elitní vyšetřovatelé. V rozhovoru s panem Gašparem jsme tenkrát zjistili, že realita je značně odlišná, že má jít spíše o zločince, než o vyšetřovatele. V tej väzbe a v dôsledku práve takýchto psychických záťaží, ktoré oni vytvárali umelo, si zobralo aj veľa ľudí život. Dnes se podíváme na úryvky z 12 zpravodajských příspěvků a událostí z posledních dnů, v nichž se někteří redaktoři České televize, čeští politici a herci v různých formách vymezují vůči slovenské vládě a Robertu Ficovi. Občanské akce proběhly i v Kodani, Krakově nebo Praze. 100 000, v Bratislavě 60 000. Zní to tak, jako kdyby celé Slovensko proti vám demonstrovalo.
Tak treba povedať, že aj keby to bolo reálne, čo určite nie je tých 100 000, o ktorých hovorí opozícia a niektoré vybrané mainstreamové médiá, tak stále je to len čas voličskej základne opozície. Dnes vyšiel prieskum verejnej mienky, kde Smer opäť je prvý v prieskumoch pred progresívnym Slovenskom. V centru Bratislavy máme zpravodaje Jana Šilhana. Můžeš upřesnit, kolik lidí se na demonstracích sešlo? V našich médiách to prebiehalo tak, že organizátor povedal číslo 30 000 a moderátor na to oznamoval, že 45 000 a denník N napísal, že 60 000. Oni sami nemali zjednotené tie čísla. 35 000, 40, 60, 100 000. Čím vyšší číslo řeknete, tím více ohromíte. Sem na náměstí Svobody do centra Bratislavy přišlo podle odhadů organizátorů na 60 000 lidí, což je zhruba 4násobek odhadovné účasti z protestu před 2 týdny. Musíme sa ohradiť tomu, ako vlastne vláda sa správa a chceme to vyjadriť pokojne, slušne, takže žiadne útoky na úrad alebo tak ďalej neplánujeme ani nebudeme a budeme upokojovať. Občanské sdružení Mír Ukrajině bojuje proti Robertu Ficovi, který je pro mír na Ukrajině. Viděli jsme tam pana Mariána Kulicha, který měl tu ukrajinskou vlaječku a teď vlastně asi byl mluvčím nebo organizátorem těch demonstrací. Občianske združenie, ktoré zastupuje tento človek, sa volá Mier Ukrajine. Paradoxne jediný politik na Slovensku, ktorý veľmi rázne a od začiatku presadzuje, aby bol mier na Ukrajine, je politik Robert Fico a občianske združenie má názov Mier Ukrajine. Tak idete organizovať zhromaždenie proti politikovi, ktorý to presadzuje? Na základě podložených dokumentů můžeme oprávněně vyvodit závěry, že se na Slovensku připravuje puč, který má za cíl převzít moc v zemi a předat ji do rukou poslušných loutek. Hlavným naratívom a takým heslom týchto zhromaždení má byť, že sa odkláňame od zahranično-politickej orientácie Slovenska, čo je samozrejme nezmysel a nepravda. Protestuje se, aby slovenská vláda nevystoupila z NATO a Evropské unie, která nechce vystoupit z Evropské unie a NATO. České úřady podle prezidenta Petra Pavla v protivládních protestech známky pokusu o státní převrat nevidí. Tak to bychom to také měli vnímat, protože žádné násilnosti se nikde neodehrály, žádné signály nějakého připravovaného převratu se taky neuskutečnili a myslím, že bychom měli věci nazývat pravými jmény. Ja som počul toto vyjadrenie vášho pána prezidenta a ma udivuje, že napriek tomu, že nemá dostatok informácií, tak robí takéto závery. Slovenská informačná služba prišla so správou, ktorej obsah sa nedá celý komentovať, ale sú tam informácie o tom, že u nás prebieha majdanizácia spoločnosti, ktorá je veľmi podobná tomu, čo sa dialo naposledy v Gruzínsku. Že sa môžu na tom zúčastňovať osoby, ktoré sa zúčastňovali aj týchto nepokojov v Gruzínsku. Hovorím o tom, keď sa zmení verejné zhromaždenie na násilné prvky, horia auta, poškodzuje sa majetok, sú zranení a niekde takýto scénár sa tu kreslil aj pre Slovensko. Prezident Petr Pavel, i když nebyl na Bezpečnostní radě státu Slovenské republiky, podíval se na protest proti slovenské vládě a Robertu Ficovi a vyhodnotil, že Slovensku nic nehrozí. Že slovenská vláda jen nenazývá věci pravými jmény. Robert Fico, poslední věta, hájí zájmy slovenských občanů, hájí vlastní svoji suverenitu, má na to právo. Zahraniční politika je v rukou členských států. I surovinová politika je v rukou členských států. Je velká část slovenských občanů, kteří jasně těmi narůstajícími protesty dávají najevo, že nehájí zájmy. Velká část slovenských občanů jasně narůstajícími protesty dává najevo, že nehájí zájmy. Václave, co kdybyste řekl 100 000 nebo třeba jen 60 000 slovenských občanů dává Robertu Ficovi najevo, že nehájí jejich zájmy? Byl byste přesnější? Roberta Fica si loni nebo předloni na Slovensku lidé zvolili. Takže za mě je pořád premiérem a pokud hájí zájmy v tom, že si nenechá mluvit do své zahraniční politiky a že mu jde o to, aby nepřišel o 500 milionů, tak pardon, kde máme takového českého politika, kdo tu byl naposledy, kdo tak moc hájil zájmy České republiky? Myslíte, že tato absolutní slova tedy platí za každou cenu, když si němečtí občané zvolili Adolfa Hitlera? To přece... Aniž bych chtěl... Ne, ale kde je ta hranice,
Kde je ta hranice, kdy opozice může diskutovat, protestovat na náměstích? To teď jako považuji za veľký masakr, teda i od vás, pane Moravec. Sú to hrozné slova, pretože dať do porovnania Roberta Fica s Adolfom Hitlerom je ozaj ďaleko za tou pomyselnou červenou čiarou. Dehumanizácia osoby Roberta Fica je na dennom programe a dennom poriadku. Robia to už aj české médiá. Mňa to mrzí, pretože toto je niečo, čo je zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenska. Václava Moravce porovnání Roberta Fica s vůdcem napadlo spontánně, když si povídal s paní Konečnou, nebo ho měl ve scénáři? Na tejto rade bol aj prezident, bol tam generálny prokurátor. A řeklo si tam co? Kde jsou ty důkazy, prosím? Moderátor Daniel Takáč, jeho otázka působí, jakoby možná nevěděl, že důkazy jsou na Slovenské informační službě, byly na Bezpečnostní radě státu Slovenské republiky a nemohly být zveřejněny, protože jde o živý případ. Kto je na Slovensku šéfom tajnej služby? Je to syn popredného politika vedúcej vládnej strany. Na Slovensku jediný prevrat, ktorý ja teraz evidujem, je prevrat v peňaženkách ľudí, pretože od nového roka platia vyššie dane, ktoré zaviedla táto vláda. Táto vláda sebe zvýšila platy, ľuďom zvýšili dane. To je ten jediný prevrat. Slovenská opozícia nemá témy, ktorými by oslovovala ľudí a tak automaticky prináša neustále, to je jedno, či neobjektívnu kritiku alebo manipulatívnu kritiku všetkého, čo táto vláda robí. A jeden z posledných teraz obranných mechanizmov, keď si vypočuli časť správy Slovenskej informačnej služby, že to je vymyslené, najprv bolo tak, že to bagatelizovali, že sú to nezmysly, hlúposti. Bludy. Samozrejme, že po čítaní tej správy bolo prečítané, že zdrojom týchto informácií sú listinné dôkazy, fotografie, obrazovo-zvukové záznamy z informačno-technických prostriedkov, čiže to nie sú bludy. Už len odposluch telefónu predsa nasadzuje sudca pri zákonných dôvodoch a inak nemôže postupovať ani Slovenská spravodajská služba. Takže to sú len taká retorika, ktorá má vo verejnosti vyvolať nejaký dojem, že to je bagatelné, ničím nedôležité. A že si to osvojuje moderátor, ma prekvapuje. Redaktoři si někdy zvou do studia hosty, kteří na první pohled působí zasvěceně a zodpovědně, že jim jde o zájem občanů, když někoho kritizují. Pán poslanec Hargaš je opozičný poslanec z Progresívneho Slovenska. On bol zodpovedný za informatiku v minulej vláde, bol vo výkonnej moci a on dobre vie, že mnohé vplyvové operácie, ktoré sa tu dejú na Slovensku už niekoľko týždňov a mesiacov, ako je napríklad kybernetický útok na kataster, že za to je zodpovedný dokonca priamo on. A ako chcel objektívne konfrontovať s nejakou realitou moderátor, tak asi by nesmel účelovo dávať len otázky týmto smerom. V našem případě Ján Hargaš kritizoval Tibora Gašpara. Když se však zeptáte dodatečně Tibora Gašpara na Jána Hargaše, zjistíte, že můžeme klidně kritizovat pana Hargaše a ne pana Gašpara. Tvrdíte, že místopředseda parlamentu Gašpar si u tajné služby objednal něco, z čeho lze vyvodit slova o státním převratu? Objednal nebo neobjednal? Toto ja naozaj nemôžem teraz povedať, či objednal alebo neobjednal. Jednoducho to, čo sledujeme, sme zažili pred niekoľkými rokmi za vlády Vladimíra Mečiara. Ve vysílání zpochybňujeme pana Gašpara. Pan Hargaš sice neví, jestli si pan Gašpar u syna něco objednal nebo neobjednal, ale situaci srovnává s vládou pana Mečiara. Spravodajské produkty akékoľvek spravodajské služby sa tvoria nie zo dňa na deň, ale to nejakú dobu trvá. Je to výsledkom zisťovania informácií v nejakej dobe, na čo sú použité rôzne formy metódy, o ktorých nemôžeme verejne hovoriť. A aj tieto mnohé informácie vznikali v čase, keď ešte vôbec nebol riaditeľom Slovenskej informačnej služby môj syn. On bol navrhnutý vládou na túto pozíciu podľa zákona o SIS. Musel ho vymenovať následne prezident republiky. Čiže to nie, že ja som sa zobudil a povedal som, že bude riaditeľ SIS. Vo vláde sú samozrejme všetky koaličné strany, takže toto je súlad a zhoda na tejto osobe aj s inými koaličnými partnermi. Robil predtým štátneho tajomníka na ministerstve spravodlivosti, pracoval na súdoch, pracoval v polícii, v advokácii. Myslím si, že aj vek má na to, aby splňal všetky predpoklady a on si musí zodpovedať samozrejme tomu, aby Slovenská informačná služba pracovala zákonne. Tento parlament má osobitný kontrolný výbor na kontrolu činnosti SIS, ten bol zvolaný, bol tam on vysvetliť k tomu, čo mohol, čo je v súlade so zákonom
A v zásade ten narratív o zneužívaní služby to je dneska používaný hlavne opozíciou, pretože iný spôsob oni obrany a spochybňovania toho nemajú. Čiže odkedy sa vrátil pán Fico z Moskvy, tak púšťajú balóniky do verejného priestoru o tom, že sa máme pripraviť na vystúpenie z Európskej únie. To je úplne absurdné podľa mňa. Oni už pletú potom všetko dokopy, pretože cestu Roberta Fica do Moskvy hneď označili za zmenu zahranično-politickej orientácie. Medzičasom sa uskutočnila aj cesta poslancov, na ktorej som bol aj ja v Moskve v štátnej dume. Všetky tieto kroky sú samozrejme interpretované, že ideme z Európskej únie preč a že ideme pod vplyv Ruska a podobne. Sú to absolútne nezmysly. Neváham to povedať a poviem to aj vašej relácii, že by úplne v pohode odsúhlasili účasť alebo členstvo Ukrajiny v NATO, čo by bol podľa mňa veľký geopolitický problém a riziko vzniku vojny. Že by bez problémov odsúhlasili účasť slovenských vojakov na tomto konflikte. Nemali by problém povedať, že budú Slováci platiť 3-krát viac za meter kubický plynu než doteraz, lebo nemôžeme odoberať ruský, ale ten najdrahší, a to ja neviem, či to je americký, či norský, či aký, ale vôbec by ich nezaujímal občan. Slyšeli jsme a sledovali pana Hargaše a pana Gašpara. Kdyby měl divák možnost slyšet oba hlasy vedle sebe s tím, že by redaktor rozkrýval nestranně jejich stanoviska, bylo by na protestu 100 000 lidí, 60, 35 000 nebo nikdo? Situace by se vyjasnila. On sám Fico tím, že jmenoval syna svého klíčového poslance, bývalého šéfa policie Slovenska, který je v tuto chvíli stíhán za to, že odposlouchával v kauze Kuciaka novináře, tak on je prostě už a priori týmto jmenováním spochybnil kredibilitu Slovenskej informační služby. No toto je, voči tomu sa musím veľmi ostro ohradiť, pretože moje účelové trestné stíhanie nikdy nebolo v súvislosti s kauzou zavraždeného novinára Kuciaka. Toto je veľmi podprahové odkazovanie verejnosti, že ja mám niečo s vraždou novinára Kuciaka. Bol by som rád, keby sa dotyčná osoba k tomu vrátila a ospravedlnila sa za takéto výroky. Napojiť mňa ako osobu do vraždy je samozrejme zaujímavejšie a manipulatívnejšie z hľadiska verejnej mienky voči mojej osobe. Toto je cielený výrok a bohužiaľ, musím ho ostro odsúdiť. Tibor Gašpar byl za minulé vlády Igora Matoviče, rok ve vazbě. Čelil 3 trestním stíháním. 2 z nich byla později zastavena rozhodnutím generální prokuratury, byla bez důkazů. A u toho 3. se ještě rozhoduje. Když dopředu říká, že odpojí Ukrajinu od elektřiny, když jezdí do Moskvy za válečným zločincem vyjednávat s ním, co nemůže, když se vrací zpátky a jeho politici zpochybní to, že by Slovensko bylo v Evropské unii a NATO a on prostě rázně nezakročí. To jsou ty balonky, které se vypouští a znejistuje se společnost a je dobře, že včas se řekne, kam Slovensko patří a že je to většinový názor občanů, protože by to mohlo pokračovat dál a ta eroze by mohla být velice rychlá. A ona bude rýchla, keď budú takto pristupovať či politici, či niektoré médiá ku interpretácii objektívnej reality. My hovoríme, a zase môžem zopakovať, že geograficky patríme do Európy, sme členmi Európskej únie, sme členmi NATO, chceme byť ale aktívni, chceme poukazovať na zlé rozhodnutia týchto členstiev a týchto inštitúcií a nebudeme len pasívne príjmať všetko, čo poškodzuje naše národno-štátne záujmy. Ak to chce robiť českí politici, nech si to zhodnotia občania v Čechách. Robert Fico a jeho vláda je na protestech zpochybňována, že chtějí vystoupit z NATO a z Evropské unie. Poslechněme si vysvětlení Tibora Gašpara. Jak situace okolo údajného vystoupení vznikla? Ja som dostal otázku od slovenskej televízie, že čo hovorím na návrh opozičnej strany, ktorá chce dať do ústavy Slovenskej republiky zakotviť teda členstvo v EU a v NATO. Odpovedal som veľmi jednoducho, že keď sme vstupovali do týchto organizácií, najmä do EU teda, bolo to cez referendum. Ak by niekedy raz niekto uvažoval o vystúpení a ešte som podotkol, že to je teda najkrajnejšie nejaké riešenie,
Tak som povedal, že by to malo byť len a len vo forme referenda a že o tom nemajú rozhodovať politici, ale občania. To, co se přerušilo, bylo to nadstandardní setkávání vlád. A to chápu, protože česká vláda nechce legitimovat ten slovenský postoj a jejich přístup k Ukrajině a k Rusku. To, že sa Fialová vláda rozhodla nestretávať sa so slovenskou vládou na takých neštandardných stretnutiach, ako to bolo v minulosti, ma mrzí. Bohužiaľ je to jednostranné rozhodnutie z českej strany. My sme stále pripravení na komunikáciu. To, že sem prídu českí poslanci, a teraz jedno, či senátori, či zo snemovne, hodnotiť našu politickú situáciu, ako by sa cítili kolegovia, keby som prišiel do českého parlamentu a začal tam kritizovať českú vládu a český parlament. Asi by to nebolo veľmi korektné z mojej strany a preto som prekvapený, že toto pokračuje. Vnímam to ako súčasť diania v Českej republike, ktorá súvisí s blížiacimi sa voľbami. Potrebujú vykresliť hlavného kandidáta možno na výhru v týchto voľbách Andreja Babiša ako do tej podoby, do akej sa snažia manipulovať Roberta Fica. Takže toto má nejaké premostenie a má to nejaký scenár. To nie sú len také náhodné výroky a nejaká snaha sa starať o Slovensko v tom dobrom slova zmysle. Takže bolo by dobre to pomenovať tak, jak to cítime alebo jak to vnímame a ja to vnímam ako zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenska. Máme za sebou první část rozboru s Tiborem Gašparem, místopředsedou Národní rady Slovenské republiky. Viděli jsme Petra Pavla, který se snažil pojmenovávat věci pravými jmény. Slyšeli jsme porovnání s vůdcem u Václava Moravce. U redaktora Daniela Takáče srovnání s Mečiarem a s vraždou novináře Kuciaka. V dalších příspěvcích bude přituhovat. Moje meno je Juraj Krupa, ja som poslanec za stranu Sloboda a Solidarita. Je mi cťou a vrúcne vítam našich českých kolegov a partnerov, aj priateľov, ktorí merali dnes cestu do Bratislavy, aby sme sa tu stretli a diskutovali na závažné témy a otázky, ktoré sa týkajú našich oboch krajín. Opoziční poslanci Národní rady Slovenské republiky se sešli v Bratislavě s poslanci a senátorem Poslanecké sněmovny a Senátu Parlamentu České republiky. Československá platforma má vytvářet prostor na dialog. Dobrý den, moje jméno je David Smoljak a zastupuju tady Český senát. Když vidíme, jak se populisté všech azimutů spojují, aby společně útočili na vládu práva a nezávislost institucí, tak se my, pro demokraticky smýšlející politici, musíme spojovat, aby jsme tu vládu práva a tu nezávislost těch institucí se pokusili uhájit. Senátor David Smoljak informuje na půdě Slovenské národní rady, že populisté všech azimutů se spojují, aby útočili na vládu práva a nezávislost institucí. Koho má na mysli? Dobrý den, já jsem Martin Exner, poslanec za Starosty a nezávislé. Dneska jsme členy Evropské unie a jsme členy NATO. A samozřejmě, aby naši spojenci plnili svoje závazky, tak my je musíme plnit také a být dobrými partnery. A proto jsme přijeli na Slovensko, abychom naše slovenské partnery podpořili. Čeští politici podpořili slovenskou opozici, která chce být členem NATO a Evropské unie. Stejně jako slovenská koalice, která však o návštěvě nevěděla. Štandardne sa zahraničné prijatia na pôde nášho parlamentu alebo aj zahraničné služobné cesty dejú tak, že sa ponúkne účasť všetkým poslaneckým klubom, to je jedno, či ide o opozíciu či koalíciu, aby mali možnosť byť zastúpené všetky názory a možnosť sa stretnúť s tým partnerom. Táto návšteva, alebo to prijatie bolo utajené, možno nebolo oficiálne, ja neviem, ale na druhej strane tlačový briefing prebehol na pôde parlamentu slovenského. Dobrý den, moje jméno je Pavel Žáček, já jsem předseda výboru pro bezpečnost Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky za Občanskou demokratickou stranu. Proč jsme sem přijeli? Za mě, jako člověka, který má v gesci národní bezpečnost a který je součástí taky delegace Poslanecké sněmovny v rámci NATO, je ujištění členství Slovenské republiky v NATO. Pro nás je to věc, která je nepřijatelná, je to věc, která
spochybňuje nejen Slovenskou republiku, ale spochybňuje kolektivní obranu. To je len interpretácia pána Žáčeka, ktorú ja nepríjmam, lebo my chceme byť súčasťou NATO, mienime sa podieľať na obrannom plánovaní a na príprave, ale rozhodne nechceme, aby bola NATO útočná aliancia. Škoda, že se pan Žáček nesešel s panem Gašparem. Jsme nesmírně citliví na to, co se tady děje. Myslím, že to sledujeme nejenom politici, ale i veřejnost, co se děje na Slovensku a byli bychom rádi do budoucna, abychom věděli, do čeho prostě jdeme. Jsme v důležitých mezinárodních institucích spojeni společnými zájmy, společnou budoucností a proto každý takovýto hlas, který zazní od ústavních činitelů, tak je prostě varující a my se prostě ptáme, co to vlastně znamená. Je to pre mňa v rozpore s tým, aké máme zvyklosti a tak trochu sa divím tým kolegom z toho parlamentu českého alebo z tej snemovne, že s tým takejto podobe súhlasili, lebo mohli si vypočuť každý názor a potom to mohli komentovať. Čeští poslanci se ptají, co to znamená. Ptají se ale nikoli v těch, co to měli říct, ale těch, co říkají o těch druhých, že to měli říct, i když to asi ani neřekli. Kolikrát jsme četli, že se v historii děti ptali svých rodičů, jak jste to mohli dopustit. V Německu v roce 1933, u nás v únoru 1948, v srpnu 1968. To, ak niekto chce prirovnávať dnešnú situáciu na Slovensku, nedaj Bože, k tomu, čo sa dialo pred druhou svetovou vojnou v Nemecku alebo k fašistickej ideológii, to je niečo, čo je úplne nepriateľné. Mňa mrzí, že takto podprahovo sa snažia umelci, a to aj na Slovensku, ovplyvňovať verejnú mienku skratkami a samozrejme nezmyslenými závermi a výrokmi, lebo zdôrazňujem, my sme demokratická krajina, súčasná vláda vzýšla z demokratických volieb, nepopiera žiadne občianske ani ľudské práva a nie je dôvod toto vôbec pochybňovať. Takže mrzí ma, že to robí český umelec na slovenskom verejnom zhromaždení. Neviem, kde bere motiváciu, alebo máme tu totižto umelcov, ktorí dnes jasne je preukázané, že robili prejavy, ktoré boli platené. Takže ak je to žoldák, ktorý prišiel budiť nejaké emócie na Slovensko a hlavne ich nasmerovať na osobu Roberta Fica z hľadiska vykreslovania ho ako nejakého diktátora, tak to musím rázně odmietnúť. Věřme, že Ivan Trojan nepatří mezi žoldáky. Vynikající herec asi nemá potřebu vystupovat na protestu za peníze. Snad hecuje Slovenky a Slováky proti sobě jen proto, že se mu nelíbí výlety Roberta Fica. Chceme svým dětem odpovědět na otázku, co jsme dělali, když se rozhodovalo o osudu Slovenska, Ukrajiny a Evropy. Nesmíme mlčet. Fico svou skandální cestou do Moskvy dělá v očích světa ze Slovenska Putinova spojence. Stále môžem opakovať, že my nemáme najmenší dôvod chodiť na české námestia alebo pražské námestia, hecovať českých občanov proti ich vláde. Jak to myslíte, placené projevy? Myslím to tak, že sa presne u nás hovorilo v súvislosti s protestmi, ktoré tu boli pri vražde novinára Kuciaka, že niektorí herci dostali za to vystúpenie na tej tribúne 3 000 eur, 3 500 eur. Čiže oni v zásade chodili si zarobiť na ten meeting. Samozrejme, spôsob platby a mimovládkové organizácie to vedia zabezpečiť. Všechno dobře dopadne a to vám říká Anděl Páně. Jeden by si myslel, že Anděl Páně je voličů nejen progresivního Slovenska, ale i příznivců Roberta Fica. Co si asi myslí režisér Anděla Páně, Jiří Strach? Vždycky jsme s vámi! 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 Dnes nám na námestiach vystupujú umelci, ktorí spochybňujú Slovenskú televíziu, činnosť ministerky kultúry a sú to ľudia, ktorí majú angažma a sú zapracovávaní do seriálov, ktoré produkuje verejnoprávna Slovenská televízia. Čiže v zásade nikto ich neobmedzil na tvorbe, na názorovom uvažovaní, myslení, na tom, čo chcú prejaviť ako umelci.
napriek tomu to spochybňujú. Vždycky jsme s vámi, s některými, proti těm druhým. Mimořádný chaos kolem odvolávání slovenské vlády. Mimořádný chaos. Si myslí kdo, že šlo o mimořádný chaos? Schůzi zastínila správa tajných služeb. Kvůli ní nechal premiér většinu jednání neveřejnou. Úřady naznačují údajnou hrozbu destabilizace Slovenska. Podle opozice jde o data běžně dostupná na internetu. Na protest odmítla pokračovat ve schůzi. Poslední slovo na konci projevu paní moderátorky má opozice. Premiér Robert Fico přímo obvinil opozici z přípravy státního převratu a oznámil, že podnikne potřebné kroky. Opírá se o zprávu tajné služby. Ta od včerejška čelí tlaku kvůli údajně nelegálnímu odposlouchávání občanských aktivistů, kteří chystali protesty. Opozice označila celou zprávu za spiklenecký výmysl. SIS čelí tlaku kvůli nelegálním odposlechům. Opozice označila za spiklenecký výmysl. Kdo má poslední slovo v projevu moderátora? Zdrojem zprávy má být e-mail rozeslaný 120 aktivistům. I na ně zřejmě tajná služba nasadila odposlechy. Opozice označila jejich závěry za bludy a podala trestní oznámení. Tajná služba nasadila zřejmě odposlechy na 120 aktivistů. Říká kdo? Česká televízia interpretuje, že ide len o nejaký e-mail, ktorý bol rozposlaný organizátormi pre tých, čo organizujú v regiónoch tie protesty. To nie je pravda. Ten e-mail samozrejme tvrdia, že spracovala umelá inteligencia, čo tiež nie je pravda, pretože tá má zakodované v sebe, že nesmie vytvárať produkty, ktoré sú a nabadajú na násilie alebo na porušovanie zákona. Urobili sme aj my takýto test. Ani jedna umelá inteligencia, ktorú viete použiť, by nevytvorila takýto produkt. Ale ja som už povedal a zopakujem to, tá správa vychádza z rôznych ďalších dôkazov. Ak niekto povie, že sú to blúdy, tak samozrejme má z niečoho obavu. Ak hovoríme o zneužívaní a jak to nám zaznelo v tej českej televízii, že sa nezákonne niekto odpočúva, no tak to môžu podať na to aj oznámenia, ale toto rozhodne odmietam, pretože každý odposluch je nasadený cez rozhodnutie sudcu. Musíte mu to najprv zdôvodniť. Aj Slovenská informačná služba môže odpočúvať len, keď dá na to súhlas sudca. To ako keby ste povedali, že aj sudcovia sú zneužívaní. Bolo to bezprecedentné zneužitie tajnej služby na politický boj, a aké jsme tu nezažili od čias mečiarizmu. V reportáži vystupují opoziční politici, vypadají důvěryhodně. Český divák je pravděpodobně blíže nezná. Nemá důvod jim nevěřit. Obraciame sa na predsedničku Európskej komisie, predsedničku Európskeho parlamentu a všetkých komisárov, aby zabezpečili dodržiavanie práv občanov Slovenskej republiky. Tieto slova povedala politička, ktorá bola v rokoch 2023 súčasťou Matovičovej vlády, pochádza z tohto politického subjektu, ktorý sa volal doteraz Olano, teraz si hovoria Slovensko, a ktorý tak pokrivili právny štát na Slovensku, že už viacej sa asi nedá. V tom čase Robert Fico posielal niekoľko listov do Európskej komisie, aby prišli a posúdili, čo sa na Slovensku deje, že sa tu zneužíva trestné právo na boj s opozíciou, že tu je účelová kriminalizácia, že sa tu porušujú ľudské práva, čo konštatovalo minimálne 30 rozhodnutí Ústavného súdu. Konštatovali to aj rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva. A tieto v úvodzovkách morálne autority sa dnes pasujú do úlohy nejakého hodnotiteľa toho stavu, ktorý je na Slovensku. Na Slovensku sa dodržiavajú zákony, dodržiavajú sa ľudské práva. Žiaden súd momentálne, napríklad ústavný alebo iný, nekonštatoval niečo iné. Ale za tie roky 2023 sme to tu mali skutočne na dennom poriadku. Práve politička Remišová, ktorú prenášala Česká televízia v rokoch, keď bola súčasťou vlády, tak zverejňovala také pexeso, kde boli tváre ľudí, ktorých treba zavrieť. Hovorila o zoznamoch ľudí, ktorých treba zavrieť. Bez ohľadu na to, či na to budú alebo nebudú dôvody. A pokiaľ sa to podarilo tej skupine Čurilovcov, o ktorej sme už hovorili, tak robila krížiky na tom pexese, že kto už je vybavený. Tak takýto človek chce moralizovať a hovoriť o tom, že dnes je na Slovensku porušované sú ľudské práva, no to je absurdné.
Veronika Remišová v České televizi jako důvěryhodný zdroj komentování dodržování práv občanů Slovenské republiky. Postup vlády připomněl rok 2018, těsně po vraždě Jána Kuciaka a jeho snoubenky. Postup vlády připomněl redaktorovi Janu Šilhanovi rok 2018, těsně po vraždě Jána Kuciaka a jeho snoubenky. I tehdy Fico varoval před útoky na veřejné budovy. Svolal bezpečnostní radu kvůli nalezeným dlažebním kostkám. Ty tam přitom, jak se později ukázalo, místo demonstrantů zapomněli stavbaři. 7 let stará rétorika zaznívá znovu. Samozrejme, že Česká televízia sa snaží všetko zľahčovať a snaží sa to produkovať pre českú verejnosť spôsobom, že tu niekto v niečom zavádza. Ja si nemyslím, že tie kocky, ja si to dobre pamätám, bol som vtedy policajný prezident, sa dajú len tak bagatelizovať, ako to uviedli a používajú to dodnes. Chcem ale zdôrazniť, že tá správa má veľmi vážne zistenia. Som zvedavý, čo budú potom hovoriť všetci tí moderátori, ktorí dnes takto manipulujú informácie zo Slovenska, lebo tá závažnosť je veľmi veľká. Vidím, ako ruky začínajú dávať od toho preč napríklad politici z Progresívneho Slovenska. Boli všade uvedení ako spoluorganizátori tých protestov a od minulého piatku sa nechali odtiaľ vyhodiť, že oni už nemajú s tými zhromaždeniami nič spoločné, lebo tušia, že je nejaký problém. Dozvieme sa, predpokladám, kto to financuje, čo je veľmi dôležité. Dozvieme sa, akí ľudia sa nám tu pohybovali a potom som zvedavý, ako bude o tom informovať teda Česká televízia, lebo to nekritické prirovnávanie k roku 2018 je z môjho pohľadu absurdné. Aj vtedy šírili od prvého dňa po zistení vraždy novinára Kuciaka, že to tu je talianská mafia, talianská stopa a rôzne iné verzie, ktoré sa samozrejme, že nepotvrdili, ale splnili svoj účel. Nabudili emóciu vo verejnosti voči vláde a o to tu ide aj teraz. Celé to má geopolitické pozadie. Zopakujem to, Robert Fico predstavuje nejaké hodnotové otázky a názory, ktoré sa mnohým nepáčia. Nechce pristúpiť na len tak, ako bábka na všetky tie rozhodnutia z Európskej únie. Je ochotný hovoriť o vetovaní niektorých rozhodnutí spolu, povedzme, s maďarským premiérom, pretože to poškodzuje záujmy Slovenska, ekonomické záujmy. A toto niekomu zásadne vadí. Takže ten proces má širšie pozadie, širší scenár a slovenská opozícia sa teraz ale zlákla. Ona začína dávať ruky od toho preč. Organizátoři trvají na nenásilné formě a varují před možnými provokatéry. Zřejmě i kvůli odposlouchávání telefonů obvinují tajnou službu ze zneužití ve prospěch politických zájmů. Organizátoři varují před provokatéry. Zřejmě kvůli odposlouchávání telefonů obvinují tajnou službu. Moderátora nenapadlo, že by tajnou službu organizátoři mohli obviňovat jen tak. Bez dôvodu. Plní len politickú objednávku tejto vlády. Je ňou šírená nenávisť a strach voči akýmkoľvek oponentom, kritikom tejto vlády. Tak sa dotknime teraz chvíľku tejto pani, ktorá sa volá pani Kolíková. Je to poslankyňa opozičná, ktorá bola v rokoch 20 až 23 ministerkou spravodlivosti. Práve ministerstvo, ktoré malo na Slovensku zabezpečiť právny štát pod jej vedením, tak ho porušovalo, hádam, zo všetkých najviac. Ona je politicky určite, ak nie aj osobne zodpovedná za smrť niektorých ľudí vo slovenských väzniciach. Hovoríme o advokátovi Krivočenkovi, ktorého proste nechali bez zdravotného dostatočného ošetrenia zomrieť vo väzbe. Hovoríme o generálovi Lučanskom, ktorého smrť dodnes nie je vyšetrená. A tých príkladov môžem povedať veľa. Pani ministerka bývalá Kolíková dostala viaceré rozhodnutia Ústavného súdu, že sudcovia na Najvyššom súde za jeden rok porušili minimálne 5-krát základné ľudské práva. Mária Kolíková je dalším důvěryhodným zdrojem redaktora České televize. Díky němuž se snažíme odkrýt pravdu o správe Slovenskej informačnej služby. Čo táto pani ešte, čo k nej musím povedať? V tomto volebnom období bola po vzniku parlamentu zvolená za predsedničku osobitného kontrolného výboru nad činnosťou Slovenskej informačnej služby. Od začiatku viedla kampaň proti službe bez ohľadu na to, že či na to bol dôvod, nedôvod. A snažila sa, tak ako aj teraz, tvrdiť a verejnosti tiež, že sa porušuje zákon o Slovenskej informačnej službe. Keď
výbor ako kolektívny orgán posúdil problém, ktorý bol pri zmene štatútu Slovenskej informačnej služby, tak skonštatoval, že nebol porušený zákon a ona, napriek tomu, že ten kolektívny orgán rozhodol uznesením, ako vtedajšia šéfka toho výboru sa obratila na generálneho prokurátora v mene výboru s tvrdením, že bol porušený zákon. Nerešpektovala vôbec rozhodnutie kolektívneho orgánu, za čo nakoniec bola aj odvolaná z postu predsedkyní toho výboru. Jakože si měla paní Kolíková vymýšlet? Ale to je len jeden z príkladov, ako sa správa táto pani poslankyňa, pretože nemá problém v akejkoľvek verejnom vystúpení, v diskusii uvádzať klamstvá, nepravdy, bez toho, že by bola konfrontovaná tými novinármi, že ale toto predsa nie je pravda. Redaktor Jan Šilhan asi takové informace o paní Kolíkové nemá. Používá ji ako dôveryhodný zdroj? My sme boli vo viacerých verejných súbojoch slovných s ňou a musím povedať, že ona je schopná povedať, že neexistujú rozhodnutia Ústavného súdu o porušovaní ľudských práv, napriek tomu, že jej prečítate číslo súdneho rozhodnutia, dátum toho rozhodnutia a je zavesené na webe. Hej. Takže to je človek, ktorý urobil z Ministerstva spravodlivosti realitnú kanceláriu. Pouzatváral množstvo nájomných zmluv, kde sídlia súdy pri tzv. Slávnej súdnej reforme, s ktorou nie sú súdy, ale že vôbec spokojné. Proste vytvorila podľa mňa nevýhodné zmluvy pre štát. O nej by som mohol rozprávať dnes hodinu, preto je opäť príklad toho vzoru tej nejakej morálnej autority, ktorá teda je pseudomorálna autorita. Dlažební kostky, novinář Kuciak se snoubenkou, Veronika Remišová, Mária Kolíková. Takové jsou informace o Slovensku v hlavním zpravodajském pořadu České televize. Nedivme se, že Ivan Trojan křičí na náměstí. Vždycky jsme s vámi. Helena Langšádlová, TOP 09, místopředsedkyně sněmovního výboru pro evropské záležitosti a členka zahraničního výboru. Dobrý večer. Dobrý večer. Ve zpravodajsko-analytickém pořadu České televize se přidává poslankyně Helena Langšádlová z TOP 09. Co si myslí? Abychom si společně objasnili, jaká je situace na Slovensku. Co si o tom myslíte? Já si myslím, že premiér Fico to opakuje dlouhodobě. To samé říkal před 5 lety. Já si myslím, že je to úplný nesmysl. A i z těch informací, které se k nám dostávají, tak se ukazuje, že to byl nějaký jeden text mailu, který vytvořila umělá inteligence. Tady bohužel asi dochází na Slovensku k zneužití té služby. Bohužel dochází asi ke zneužití zpravodajské služby. Bohužel asi. A je tam i velmi nešťastné propojení, personální propojení, protože vlastně Slovenskou informační službu vede Pavol Gašpar. Pavol Gašpar je syn vlastně bývalého policejního prezidenta Tibora Gašpara, který je trestně stíhaný, je místopředsedou Směru a je místopředsedou vlastně Národního shromáždění. Tak tam jasně vidíte tu velmi riskantní personální vazbu a pak to podezření, že tam mohou být politické tlaky na tuto službu, je opravdu veliké. Jinak samozřejmě je nesmírně smutné, co to se děje na Slovensku, ať už se to jednalo o atentát na premiéra Fica, ale je tady dneska i případ vlastně vypálení domu rebelujícího poslance. Víme, že v minulosti to byly únosy, vraždy. To je opravdu velmi znepokojivé. Vypálení domu poslance, únosy, vraždy. Toto sa mi vážne ťažko počúvajú tieto slova, lebo ak niekto povie, že na Slovensku sa dejú únosy a vraždy, tak by mal byť úplne konkrétny, pretože ja by som mohol hovoriť o rôznych kauzách, ktoré zasahujú do vyšších politických kruhov v Čechách za posledných 10 rokov a nerobím to. Nespochybňujem Česko ako právny štát a toto je niečo hrozné. Ja som prekvapený na margo toho zapáleného domu, aby ste vedeli. Jeden z poslancov, ktorý je v trojici poslancov, ktorí odišli zo Slovenskej národnej strany a momentálne myslím si, že budú už hlasovať v súlade s koalíciou, tak mal podľa všetkého poruchu elektrického vedenia na povale svojho domu a požiar vznikol z tejto príčiny. Podsúvať verejnosti, že mu to niekto zapálil, alebo že to je dokonca dielo koalície, lebo viem si predstaviť, že tohto poslanca napadli, ale napadli ho politickí oponenti.
fyzicky ho napadli a boli to ľudia, ktorí predstavujú sympatizantov opozície, keď už chce byť pani presná. Na Slovensku se stalo heslo Majdan, podobným heslem jako v Maďarsku Soros. Zkrátka každý, kdo je liberálnější, každý, kdo má jiný názor, nebo ať už jsou to divadelníci, novináři, tak všichni vlastně jsou v tom spiknutí Majdan, stejně tak, jako v Maďarsku údajně za všechno může Soros. Môže si pani kolegyňa pozrieť video, kde starý pán Šimečka, teda otec nášho lídra opozície, pána Šimečku, hovorí, že aj Vladimíra Mečiara sa podarilo poraziť vo voľbách len preto, lebo sme použili na to Sorošové peniaze. To sú slova staršieho pána Šimečku a sú aj iné samozrejme dôkazy, ktoré hovoria o tom, že tieto peniaze tu sú. Že sú cez rôzne nadačné fondy, cez otvorenú spoločnosť posúvané do mimovládok, aby tie mimovládky s týmito peniazmi pracovali a financovali zabezpečenie týchto protestov a všetko ostatné. Takže to tvrdenie má svoje opodstatnenie, ale to vytvorenie obrazu nad Slovenskom, že sme pomaly Mexiko, to je něco absurdné. Ta jednání vlastně dvou vlád, to je něco opravdu naprosto nadstandardního. To nemá jenom tu politickou pracovní rovinu, ale je to výraz naprosté blízkosti, přátelství a je to opravdu něco mimořádného. A myslím si, že žel, a mě to velmi mrzí v tuto chvíli, ta situace na Slovensku a pozice slovenské vlády ve chvíli, kdy si premiér Fico jezdí podávat ruku s Putinem. Ve chvíli, kdy se děje na Slovensku to, co se odehrává, tak si myslím, že nepřichází v úvahu tyto bilaterální setkání. Robert Fico si podľa pani poslankyni bol podať ruku s Putinom. Chcem zopakovať, že Robert Fico bol rokovať s Putinom o dodávkach plynu pre Slovensko, pre slovenský priemysel a pre slovenské domácnosti, keď pani poslankyňa toto nevie pochopiť. Na začiatku a na konci stretnutia si zvyknú politici tejto úrovne podať ruku. Čo sa týka stretnutia vlád, nadštandardného stretnutia, ja som bol na viacerých v minulosti a boli to stretnutia, ktoré neriešili práve to, z akého politického spektra je v tej chvíli vláda. Vychádzalo sa z istej tradície, ktorá tu bola, tak ako navštíví vždy prvú krajinu prezident, ktorý je zvolený v tej ktorej krajine, Česko alebo naopak Slovensko. A my sme si ctili tú spoločnú minulosť v spoločnom štáte. To, že máme rodiny, my v Čechách, Češi na Slovensku, že sú tu viac než len susedské vzťahy. A nikdy sme do toho nevťahovali politický názor, ktorý práve predstavuje tá či ktorá vláda. Toto začala robiť práve česká strana. My sa cítime takí istí ľudia ako oni, slušne vychovaní, slušne komunikujúci, ktorí sa snažia obhajovať záujmy Slovenska, svojich občanov. A to, že máme rozdielny názor na vojnu na Ukrajine, predsa nemôže byť dôvodom, aby sme sa nestretli. To je vnášanie ideológie do medziľudských vzťahov. Takto sa rozpadávajú vzťahy potom v rodinách, pretože tí politici sú schopní rozbíjať vzťahy v spoločnosti a potom aj v rodinách. Po celé zemi 100 000 lidí, z toho asi polovina jen v metropoli. Po celé zemi 100 000 lidí. Z něj příměry o největších protestech od vraždy Jána Kuciaka a jeho snoubenky v roce 2018. Znějí příměry o největších protestech od vraždy Jána Kuciaka a jeho snoubenky v roce 2018. Znovu padly výzvy, aby se vláda nezbližovala s Ruskem a neútočila na Ukrajinu. Tentokrát ale zazněl nový požadavek vůči Robertu Ficovi, tak jako během protestů před 7 lety. Aby sa vzdal svojho mandátu v záujme budúcnosti našej krajiny odstúpil. Nenechme si vzít demokracii, nenechme si vzít úsměv, nenechme si vzít svobodu. Bolek Polívka ví, o co komu jde ve slovenské společnosti. Organizátoři vzkázali, že navzdory vypjaté atmosféře budou v protestech pokračovat každé 2 týdny. Pozvánka v hlavní zpravodajské relaci na další protest v Bratislavě. Napište si. K příští demonstraci by se tak v centru Bratislavy měli sejít 7. února. Premiér navíc požaduje vysvětlení čerstvého kroku koaličního partnera. Strana Hlas se zbavila 2 ze 4 poslanců, kteří kritizovali vedení za příklon k Ficově směru. Podle šéfa strany Šutaje Eštoka ale žádali vlivné posty ve vládě nebo parlamentu. Teď si pozorně poslechněme závěr
reportáže, když redaktor řeší nesrovnalosti ve slovenské koalici a na závěr uvede zvláštní poslední větu. Bez 2 vyhozených poslanců zůstává vládní koalici jen těsná většina o 2 hlasy. Navíc se stále neví, jestli může počítat s 3 exposlanci SNS kolem Rudolfa Huliaka. Také oni požadují vládní post. Jednotu v koalici si mají vyřešit lídři obou menších stran do března. V opačném případě premiér připouští i předčasné volby. I proto by vláda podle expertů neměla ohrožení hledat v zahraničí, ale spíš ve vlastních řadách. Jan Šilhan, Česká televize. Podle expertů by vláda neměla hledat ohrožení v zahraničí, ale ve vlastních řadách. Podle jakých expertů? Tak, jak bol zverejnený manuál, ako gradovať verejné zhromaždenia, ako celý ten scénár toho možného tlaku na zmenu vlády, tak existujú manuály, ktoré podľa mňa majú títo čoby novinári pre svoje reportáže. Aj na Slovensku je bežné, že pokiaľ sa deje nejaká reportáž, tak to komentujú stále tí istí ľudia, ktorí majú ale samozrejme svoje politické nejaké videnie a mohol by som aj menovať, keď treba sa vyjadruje politológ z konkrétnej univerzity, ktorý vždy zaútočí samozrejme na vládu. Keď sa má vyjadrovať niekto z oblasti psychológie, je tam konkrétna psychologička, ktorá jediná dostáva slovo a na priestor. Tá objektivita, pestrosť tých názorov, ktorá by mala byť ponúknutá, tu neexistuje. Poslechněte si Tibora Gašpara, jak popisuje situaci v Česku i na Slovensku v souvislosti s voľbami. Problém s poslancami z koalície, ktorí narúšajú tú väčšinu v tom parlamente je. To je reálny fakt, to si treba priznať. Ten problém sa rieši a pokiaľ by sa nemal vyriešiť, tak štandardnými politickými nástrojmi dospejeme k nejakej dohode o tom, či tu budú predčasné voľby, alebo bude iné riešenie, rekonštrukcia vlády, to neviem posúdiť. Ale to, čo sa deje na tých uliciach, to je iný scenár. To je scenár, ktorý si dlhodobo opozícia nakreslila pre to, aby dokázala zmeniť výsledky predčasných volieb skôr než o 4 roky. My máme totiž to obavu, ja to poviem veľmi otvorene, že keď by aj voľby boli predčasné alebo v riadnom termíne a opäť tá opozícia prehrá, no tak sa bude diať scenár, ktorý je v Rumunsku, že sa budú spochybňovať výsledky. Bude to prvýkrát síce v histórii Slovenska, ale dozvieme sa, že asi to boli voľby, ktoré neboli objektívne. Myslím si, že niečo podobné čaká Česko. Teraz si dovolím ja sa vyjadriť, pretože všetky tie prognózy, ktoré zatiaľ sú, hovoria o nejakom výsledku, ktorý nevyhovuje súčasným vládnym elitám a urobia všetko preto, aby ho zvrátili. Teď vám pustím události komentáře týdne, což je pořad, který je v závěru týdne v neděli večer, nový pořad a komentuje průběh některých vybraných událostí z toho daného týdne. No tak vemte si něco na uklidnění. Nejprve vám představím ty účinkující, ty hosty, kteří tam vystupují, protože ono je dobré vědět, kdo z nich je kdo. Ve vztahu k tomu, co potom budou říkat. Blížíme se do finále. Poslední 2 ukázky je nutné na ně upozornit a nerozčilujte se. Novinářka, komentátorka, ekonomická analytička, která umí jasně pojmenovat složitá témata. Lenka Zlámalová, dobrý večer. Zkušený advokát, ministr spravedlnosti z vlád Václava Klause a taky spoluautor České ústavy Jan Kalvoda. No dobrý večer. Teď jeden z nejvýraznějších novinářů domácí mediální scény, muž s ostrovtipem, který se také začal jako první smát a znamenitým přehledem Jindřich Šídlo. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. A herečka, komička a zpěvačka, která se za slova neschovává, naopak jimi rovnou pálí. Iva Pazderková, dobrý večer i vám. Večer. Tak není to vlastně obyčejný, chladný pragmatismus politika, který se snaží o energetickou bezpečnost Slovenska, tak proč ho vlastně rovnou obvinovat z ideového spojenectví? Mezi pragmatismem a cynismem je dost velký rozdíl. Robert Fico není jen pragmatik, Robert Fico je dost brutální cynik, který bude dělat, on si o tom v zásadě sám skoro nic nemyslí, mimochodem. To je velmi v Evropě domestikovaný právník, jako v zásadě úředník, jo, dlouho pracující v Bruselu
bruselských strukturách, jenom aby jsme jako věděli, kdo je Robert Fico. Robert Fico udělá vždycky úplně cynicky to, co mu přinese body. Mimořádně připomíná Andreje Babiše, jo? Jako kdo chce vidět, co můžeme zažívat za pár let, tak toto je, vidí diváci, úplně jako stejný druh osobnosti. Robert Fico, brutální cynik, nic si nemyslí, domestikovaný právník, mimořádně připomíná Andreje Babiše, stejný druh osobnosti. Kdo chce vidět, co budeme zažívat za pár let. Robert Fico, já jsem s ním vedla asi 2krát rozhovory a ptala jsem jako normálně do médií a ptala jsem se ho na nějaké věci, proč něco dělá. A on úplně cynicky vlastně odpoví, že to přesně dělá pro ty hlasy. Ani to jako nezakrývá. Jo. Novinářka a analytička, která umí jasně pojmenovat složitá témata. Dvakrát s Robertem Ficem vedla rozhovor. Musí ho znát. To je člověk bez jakýhokoliv hodnotového kompasu. Přesně tak. My už jsme viděli asi 15 různých jako vývojových stádií Fica. Já se myslím, že jich vidíme ještě několik. Totální cynismus. Presne kvôli takým ľuďom, ktorých tu na moderátor označil za elitných, superlatívoch, samozrejme opísaných ľudí, vznikol vrah Cintula, ktorý sa pokúšal Robertovi Ficovi zobrať život 15. mája. Presne takto, novinári, radikalizujete spoločnosť, presne takýmto spôsobom vnášate nenávisť voči konkrétnym osobám. O Robertovi Ficovi neviete, ale že vôbec nič. Tá pani, ktorá ho tam hodnotí a hovorí o ňom, jaký je to cynik a akým spôsobom sa správa, o jeho hodnotovom rebríčku teda nevie, ale že vôbec nič. Táto relácia mala vlastne dva ciele. Jeden bol dehumanizovať Roberta Fica, vyvolávať opäť voči nemu nenávisť, manipulovať verejnú mienku českej verejnosti voči Robertovi Ficovi na takú úroveň a potom to dať do porovnania s možným víťazom vašich volieb budúcich v Českej republike s Andrejom Babišom. Od tejto debaty sa bude odvíjať určite do volieb diskusia v podobných reláciách v takom duchu, že nechceme to, čo je na Slovensku, nevoľte Andreja Babiša, bude sa samozrejme manipulovať verejná mienka. Aj zo všetkých príspevokov, ktoré sme dnes komentovali, je Slovensko vykreslované ako čierna diera, ako banánová republika, ktorá nemá svoj právny systém, kde sa dejú únosy, vraždy, ak to mám zhrnúť, a kde sa teda ťažko žije a podobne, s ktorou sa netreba stretávať a rozviazať všetky vzťahy. Pod týmto nejakými heslami a týmto naratívom sa bude chcieť verejnosti českej ponúknuť, že toto hrozí, keď príde Andrej Babiš. Takže toto je už súčasť tej predvolebnej kampane v Čechách, ale som zhrozený, že ľudia, ktorí vo verejnom priestore vystupujú, ktorí sa pasujú za politologov, za hercov, za ekonómov, sú schopní takýchto hodnotení, pretože to elementárne, čo im vytýkam, je, že útočia na osobu, na človeka, vyvolávajú nenávisť a videli ste výsledkom presne takéhoto manipulovania verejnej mienky bol aj atentát na Roberta Fica. To není charakter, to je úplný bužák, který vlastně ještě navíc, jak tady bylo řečeno, tak on nezakrývá, že to dělá prohlasy, ale on ani jako, to mě to fascinuje, jak on je takový chudák, že vlastně ani neodvede žádnou práci. Že on teď, to byl předčasný, to je úplně, mu je to úplně jedno. On je už na tom tak špatně, že on si musí podávat ruku s takovými monstry a teroristy, jenom aby měl nějaký jakože pocit, že někde něco znamená, neznamená. To bylo první, co ho spláchnout, pardon. Ale Slováci si ho zvolili. Zvolili. Ubožák, chudák, nepracuje. Je na tom špatně, musí si podávat ruku s monstry. Komička, která se za slova neschovává, pálí rovnou od boku. Smer se zdivočelým Ficem, máte tam jako volné uskupení radikálů, které se jmenuje Slovenská národní strana, ale to není žádná strana, to je prostě Andrej Danko a k tomu pár šílených... A Láhev. Přesně tak, a pár šílených influencerů. Zdivočelý Fico, Láhev, šílení influenceři. Jeden z nejvýraznějších novinářů, muž s ostrovtipem, se znamenitým přehledem. Žiada sa mi použiť podobné výrazy, ale to by som klesol na ich úroveň, keby som ich hodnotil prívlastkami, ktoré len z tejto reportáže by mohli dostať, a to nechcem. To by som fakt sa dostal len na ich úroveň.
hodnotiť politickú situáciu na Slovensku a bagatelizovať voličov Smeru, Hlasu alebo aj SNS do nejakej podoby, že nevedia, koho si zvolili, tak to je absurdné. Viete, ja myslím, že môžem veľmi vecne a kriticky hodnotiť možno kroky českej vlády. Nebude to na princípe zosmiešňovania, nebude to na princípe urážok a tých dehumanizačných prívlastkov. A bol by som vecný a aj tak by som asi sa staral a zasahoval do štátu, do ktorého ma v podstate nič nie je. Češi si sami zvolia, čo chcú, ako chcú fungovať, akú chcú mať vládu, či budú mať plyn 3-krát drahší, ako majú v Amerike, alebo či budú dôchodcovia mať priemerný dôchodok taký alebo onaký. To je vecou fakt Čechov, ktorí pristúpia k voľbám. Len ma udivuje, že táto skupinka ľudí má potrebu hodnotiť Slovensko týmto spôsobom, akým to robia. Pardon, ta slovenská politika vlastně v mnoha ohledech, kdyby nešlo o tolik, připomíná showbiz, protože ministerka kultury paní Šimkovičová. Bere mi práci. Ta je naprosto geniální. Pan Danko a někteří další, že pan Pellegrini taky má určitý jako komický rysy. Já myslím, že proti tomu jako je tady úplně pohodová nuda, jo, protože to je opravdu soubor. To já neznám úplně všechny kusy, jo. Tohle jsou jen ty nejvýraznější, co jsem pojmenovala, jo. Slovník pokračuje, viete, títo štyria spolu s moderátorom by si podľa mňa mali založiť politickú stranu. A môžu sa uchádzať o dôveru občanov s týmto slovníkom a s touto agendou, lebo toto je momentálne som teda započul, že sa navážali aj do slovenského prezidenta, hej, veľmi neúctivo. Niečo také teda zo slovenskej strany smerom k českému prezidentovi asi nezaznelo. Je to úroveň anonymnej diskusie na sociálnych sieťach, kde pod rúškom anonymity šírite, ale absolútne vulgarizmy. Oni sú není ďaleko od najhorších vulgarizmov a neviem, ešte majú pocit, že sa na tom dá dobre zabávať, čo ma teda úplne prekvapuje. Řeknu něco, co vysvětlím, tak mě nezastavujte hned. Já svým způsobem Roberta Fica Slovensku závidím. Je to evidentně degradovaný typ i lidsky, mentálně, podlitý oči krví. Můj dědeček říkal jako prase z Bukvic, když ne. Je to, jak se říkalo, muž, kterého může milovat pouze jeho vlastní matka na první pohled, že jo. Robert Fico. Degradovaný, lidsky, mentálně, podlité oči krví, chichy. Môže ho milovať pouze vlastní matka. Ja neviem, či sa to viem komentovať, lebo toto je nechutné divadlo. Skutočne nechutné divadlo. Z úst pána Kalvodu mohol by som očakávať akýkoľvek kritický komentár ku Slovensku, ale hovoriť takto o človeku, a to je jedno okom teraz, či je to Robertovi Ficovi, a ešte sa na tom chichúňať na pozadí vo verejnoprávnej, to bolo vo verejnoprávnej televízii, tak ja neviem, kam sa dostala česká žurnalistika alebo česká publicistická scéna. To je najhlbší kanál, ja to takto poviem dnes, aký existuje. Skutočne je to najhlbší kanál, aký existuje a som zhrozený. Zkušený advokát, ministr spravedlnosti, spoluautor České ústavy. Je to účelové, toto není, že som hlúpy a že sa vyjadrujem len vďaka svojej hlúposti. Toto sú úmyselné výroky, ktoré opätovne majú vytvárať obraz, ktorý nezodpovedá samozrejme absolútne realite. A k tomu príde to B, budú diskusie, ktoré budú hovoriť, že Andrej Babiš je taký istý ako Robert Fico. To má len tento cieľ. Oni sa boja, že tá liberálna ideológia dostáva na frak vo viacerých krajinách, že sa to stane aj v Čechách. Ja chcem veriť, že Češi sa správne rozhodnú, ja im nebudem nikdy odporúčať ako, ale toto bolo nechutné divadlo v českej televízii a oni buď nemajú doma zrkadlo, alebo dávno strátili nejakú súdnosť. Já se vám přiznám, já dneska nemám úplně dobrou náladu. Já poslední dobou žiju ve strachu. Já požaduju, aby Česká republika byla jadernou velmocí. Česko potřebuje atomovky. Stačí 2. 2 jaderní hlavice, už pro ně mám i jméno. Přemysl a Otakar. Víte, co bych s nima dělal? Tu první bych hodil na Bratislavu. Bez zaváhání, jen co by vyjela z pásu. Hnedka by tam letěla. Je mi jedno jak, nákladákem, katapultem. Letí přímo tam. Pak bych chvíli počkal
A tu druhou bych tam hodil taky, protože... Jenom proto, aby si Slováci nemysleli, že to je třeba nějaký omyl, nebo že nám to líto. Prostě, když si říkáte, Járo, nech toho. To jsou naši bratia. My je máme rádi. Nevěřím vám ani slovo. Nikdo je nemá rád. Přesně, ne. Takíto humoristi si myslia, že robia humor, ale v zásade kvôli takýmto ľuďom vznikli svetové vojny. Toto sú ľudia, ktorí nemajú úctu k ničomu z môjho pohľadu a môžete sa prikrývať, čak to je len humor, lebo aj na slovenských stand-upových scénách sa objavili výroky nie až také agresívne, ale podporujúce a schvaľujúce napríklad atentát na Roberta Fica a podobne, čo mimochodom naplňa aj znaky trestnej činov, ale dá sa robiť sranda asi zo všetkého, len z toho, že ste ochotní v úvodzovkách hádzať atomovú bombu, tak neviem, nech sa ten pán ide pozrieť ešte raz na Hirošimu a nech si uvedomí, o čom rozpráva. A čo musím opäť dodať, ja neviem, prečo trápi českých občanov a v tomto prípade tohto humoristu Slovensko. Veď my tu chceme žiť po svojom, tak ako chce väčšina obyvateľov, preto tu máme demokraciu, preto tu máme voľby. A ja nerozumiem, prečo má potrebu tento človek sa takto zaoberať Bratislavou, že by sem hádzal jadrové bomby. My sme mali spoločný štát. Povedal som veľa spoločných vecí. Máme tu rodiny, ktoré sú stále v Čechách, slovenské a opačne. A či toto je generácia, ktorá to potrebuje úplne rozbiť, alebo ktorá chce mať zlé vzťahy, lebo ako si viete podať ruku s týmto človekom a rozprávať sa aj o opačných názoroch, no asi ťažko. A teraz to otočím a zase poviem, teraz na srandu, čo akože jadrová bomba na Prahu by bola v poriadku. Podľa toho, ako ja vnímam svet, toto je niečo, to sa ani nedá komentovať a mňa to teda ani nepobavilo ako sranda. Hej? A ten smiech, ktorý tam znie v tej sále, bohužiaľ tých ľudí je viac. Takíto ľudia nebudú mať problém, keď budú chcieť niečo riešiť to násilím. To je pre nich úplne samozrejme. A potom sa pozeráme vo svete na konflikty, kde vidíte mŕtve ženy, mŕtvych starších ľudí, mŕtve deti, pretože títo ľudia, to nemá nič ani len s ľudskou emóciou, s ľudským citom. To je, hovorím, on si myslí, že robí srandu, ale možno pre tú skupinu ľudí, čo sú tam. Sociolog Miloslav Petrusek v sociologickém slovníku uvádí, že dehumanizace je soubor procedur, postupů a technik, které vedou k utlumení vyšších lidských mravních kvalit. Posilují agresivní vzorce chování a ve svých důsledcích vedou ke zlu. Účelem je proměnit osobnost druhého v nelidský objekt. První moment, kdy nás začali rozdělovat Českou a Slovenskou republiku, nebo nás občany a lidi a rodiny, tak bylo od roku 2021, kdy zavřeli hranice a lidé se nemohli vidět až rok třeba, nebo i rok a více. A teď to pokračuje takovou v podstatě, když to shrnete dohromady ty jednotlivé události, tak vám z toho vlastně vyplývá taková jakási skoro až kampaň. Áno, tak jak ste povedali, keď to zhrnieme všetko dokopy, ako keby niekto chcel absolútne rozrušiť vzťahy so Slovenskom. Toto teda videnie tých vzťahov určite neprospieva tomu, aby boli v poriadku. Verím, že na Slovensku máme zdravý rozum, že napriek všetkým týmto úražkám, ktoré vyplynuli z týchto príspevkov, lebo to boli úražky, sa my nezbláznime v tých vzťahoch a budeme sa ich snažiť udržiavať ako dobré. Ja rád chodím aj do Prahy a hovorím aj rodinu, ktorá príde na Slovensko a teší sa do Tatier. Nechápem, kto potrebuje toto rozbiť. Len ten, kto chce potom viesť konflikt. A ten konflikt, hovorím, bojím sa, že by mohol byť kľudne aj násilný kvôli takýmto ľuďom. Já vám děkuji za trpělivost, za to, že jste mě přijal, že jsme si mohli tak dlouho spolu o tom povídat. Ďakujem aj ja a veľmi rád aj niekedy na budúce, ak budú aktuálne témy. Ďakujem, mějte se hezky. Ďakujem.
To je absurdní. Těmito slovy označil předseda vlády Petr Fiala obvinění slovenského premiéra Roberta Fica, že čeští politici a také česká média zasahují do záležitostí sousedního Slovenska. Slovenský premiér výrok pronesl na dnešní schůzce s diplomaty. Český ministr zahraničí Jan Lipavský v reakci na Fica naopak poděkoval českému velvyslanci v Bratislavě. Česko je demokratická společnost a k tomu patří i svoboda slova. Důrazně odmítáme, že by česká vláda zasahovala do záležitostí Slovenské republiky. Nestavme umělé zdi mezi naše národy. Děkuji velvyslanci Rudolfovi Jindrákovi za práci na vztazích mezi Českem a Slovenskem. Obvinění ze strany Roberta Fica, že Česká republika zasahuje do záležitostí Slovenska, je absurdní. Pokud tím slovenský premiér ovšem nemyslí to, jak ho Andrej Babiš podpořil před posledními slovenskými volbami. S Tiborem Gašparem, místopředsedou Národní rady Slovenské republiky, jsme rozebrali 12 příspěvků, 10 od redaktorů České televize, 1 vystoupení českých poslanců na půdě Slovenské národní rady a 1 vystoupení stand-up komika. Presne takto novinári radikalizujete spoločnosť, presne takýmto spôsobom vnášate nenávisť voči konkrétnym osobám. Panu místopředsedovi Tiboru Gašparovi bych chtěl ještě jednou poděkovat za vstřícnost a trpělivost. Věnoval mi dost času, abychom mohli spolu probrat všechno, co jsme právě viděli. Áno, tak jak ste povedali, keď to zhrnieme všetko dokopy, ako keby niekto chcel absolútne rozrušiť vzťahy so Slovenskom. Děkuji všem lidem z Česka i ze Slovenska, kteří se mají rádi a vědí, že pro šťastný život se nemusí vymezovat vůči druhým lidem. Vždycky jsme s vámi! Vždycky jsme s vámi! Omlouvám se Robertu Ficovi za nášup ukázek, v nichž vystupují jako redaktoři, novináři nebo politici či herci, kteří své postavení směřují zdá se k osobním útokům a podprahovým sdělením. Ale chci ho ubezpečit, že nešlo o nějaký kalkul proti němu. Vzal jsem si jen pár pořadů z České televize, jak se vysílali v několika dnech za sebou. A něco k tomu. Co kdyby Robert Fico skončil v politice? Stejně tak i Andrej Babiš. A oba chlapi by se už nikdy do politiky nevrátili. Budou z nás lepší lidé? Bude lepší svět? Thank you.